Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Je polovica leta a za 2 mesiace nás čakajú znova raz prelomové parlamentné voľby a ako sa blížia, tak sa zvyšuje taká tá negatívna nálada v spoločnosti zo všetkých strán. A nepochybne k tomu prispelo aj dianie okolo ministra vnútra Šimka, ktorý už nie je ministrom vnútra, keďže sa ukázalo, že je v spore s vedením polície. Táto téma plus téma hrozby návratu uneseného štátu, ktorá je zrejmá zo všetkých prieskumov verejnej mienky, nás primela k tomu, aby sme ako hostia pod lampou zavolali bývalého policajného prezidenta a to nedávna ešte poradcu ministra vnútra, pána Jaroslava Spišiaka, aby sme sa ho opýtali, ako s blížiacimi sa voľbami vníma situáciu na Slovensku. Tak začneme aktualizačným momentom, a to je ten spor ministra vnútra a vedenia polície. Čo sa vlastne stalo? Tak stalo sa to, že minister vnútra napísal 2 statusy. Prvý taký viac menej neškodný, len konštatovanie o tom, že ako by sa polícia mala správať, akých policajtov si predstavuje on ako minister. A druhý už bol viac politický, kde vyslovil nejaký svoj súkromný názor, ktorý sa politicky dá vysvetliť všeliako. Čiže vyslovil názor, že policajný zbor by mal podliehať nejakej kontrole politickej moci alebo politickej kontrole. Keď som si tento status prečítal, tak ma to strašným spôsobom vyrušilo. By som možno povedal, že znervozdilo. Lebo tak, jak som poznal pána Šimka, v časoch, keď bol minister, ja som bol vtedy viceprezident, prvý viceprezident policajného zboru, tak pán Šimko sa javil ako minister, ktorý fakt koná len v tom rozsahu, v jakom mu umožňuje zákon, zákony, interné akty riadenia. Nikdy nechcel odo mňa alebo od niekoho iného niečo viac. Nikdy nehovoril o tom, že by nejak politika z úzadia nejak nad rámec zákonov mala koordinovať alebo kontrolovať políciu. Tak som zvážil som, že minister vnútra zrejme spravil jednu obrovskú chybu týmto statusom. Lebo následne už vysvetľovania, ako to myslel, čo tým chcel povedať, už sú druhoradé, bezpredmetné, keď povedal, že politika má mať nejakú kontrolu nad policajným zborom. Ja zhruba myslím, alebo viem si predstaviť, čo tým chcel povedať, len nepovedal to presne, nepovedal presne nad jakou časťou policajného zboru, že to majú byť teda orgány činné v trestnom konaní. Nešpecifikoval to. No a práve preto sa to mohlo vysvetľovať z rôznych uhlov pohľadu. Každý si to vysvetľoval z toho uhla, z jakého to pre ňoho bolo čo najefektívnejšie k tomu vysvetľovaniu. Hneď som tušil, že policajný zbor, teda konkrétne prezident policajného zboru, sa voči tomuto vyjadreniu nejak zrejme ohradí. Zrejme to urobí aj verejne, keď ten status bol prezentovaný verejne. A že z tohto bude obrovský problém práve teraz v tom predvolebnom boji. Že tohto sa chytia alebo budú to skloňovať z rôznych úhlov politických, rôzni predstavitelia skoro všetkých politických strán, ktoré sa v tomto boji zúčastňujú a budú si to vysvetľovať jedni tak, že má pravdu minister, druhý zas, že nemá pravdu. Čiže vniesol do úradníckej vlády, ktorá mala byť a priori apolitická. Pani prezidentka hovorila, že nominuje ľudí, ktorí neašpirujú politicky, práve preto, ak bola vnímaná odborne a nie politicky, s nejakým politickým názorom. No a tu bol vyslovený
názor, viac menej politický, súvisiaci s politikou. Tak ja som si myslel, že riešenie tohto problému bude veľmi rýchle a také, že pán premiér a pani prezidentka zvážia, že tento pán minister prekročil svoju rolu v úradníckej vláde a politickej a nejakým spôsobom to vyriešia tak, že ho z tej funkcie v zmysle platnej legislatívy odvolajú. Podľa mňa to mali urobiť tak, aby zamedzili vnášaniu politiky a rôznych vysvetľovaní do tohto problému. No, lebo nakoniec, keďže sa to nejakým spôsobom oddialovalo, tak čím ďalej, tým viac, či aj mediálne, alebo v priestore sociálnych sietí, sa tu nabalovali problémy, vysvetľovali sa tieto záležitosti všeliako a nakoniec z toho vznikol spor medzi ministrom vnútra a policajným prezidentom alebo dokonca celým vedením policajného zboru a toto sa nemalo stať. Malo sa to vyriešiť hneď. Prekročil to, s čím bol vlastne ustanovený za ministra, nepoliticky riadiť ministerstvo profesionálne, profesne tak, aby vláda mohla byť chápaná, že je fakt úradnícka, profesionálna, bez vnášania politiky. To si myslím o tomto. Ešte tam bol ešte tomu predchádzal jeden iný, asi znova status, ktorý nasledoval po tej nešťastnej tragickej udalosti alebo vražde, ktorá sa stala, teraz neviem, či v Dubnici, alebo kde to bolo, po prepustení z nejakého liečenia nejaký človek zabil, teraz neviem, či manželku alebo priateľku a Ivan Čímko, minister vnútra, napísal taký status, že nepotrebuje policajtov, ktorí robia takéto veci, ale policajti nemajú byť alibistickí a tak. Pričom, ak tomu dobre rozumiem, potom sa ukázalo, že zo zákona polícia postupovala správne, áno? Neviem, aké sú výsledky tej kontroly, ktorú určil aj generálny prokurátor, aj policajný prezident okamžite. Neviem, s akými výsledkami tie kontroly dopadli, ale minister vnútra vyslovil názor, podľa ktorého polícia pochybila. Čiže vyslovil názor v čase, keď ešte nemohol vedieť presne, či pochybila polícia, či pochybil niekto iný, alebo vlastne koho môžeme viniť z tohto celého, alebo či vôbec niekoho môžeme viniť. Čiže toto tiež bolo dosť nešťastné. On síce povedal, že akí by mali byť podľa neho policajti, že by mali pomáhať a riešiť situáciu. No lenže vyzerá to tak, že policajti dodržali predpisy. Fakt neviem, aké sú výsledky tých všetkých kontrol, čo boli vykonané, ale vyzerá to tak, že tí policajti robili všetko, čo im zákon umožňoval. Čiže pán Šimko možno, že predčasne vyjadril svoj názor, možno, že len zas by som chcel povedať, že vyjadril svoj názor, ako keby bol politický minister a nie úradnícky minister. No a toto všetko sa deje, alebo udialo 2 mesiace pred voľbami, keď tu polovica Slovenska trpne, že sa vráti to, čo tu bolo do roku 2020 a druhá polovica sa teší, že sa vráti to, čo tu bolo do roku 2020. A celý tento spor zapadol do toho obrazu, lebo všetci sa toho chytili. Od Smeru, ktorému to poslúžilo na to, aby hovoril, že vidíte, tak minister, ktorý chcel zamedziť politizácii trestných konaní a vyšetrovaní, tak musel odísť. A vidíte, to znamená, že prezidentka a jej nominant Odor, predseda vlády, slúžia tejto politickej objednávke na zničenie opozície. A keď sa niekto ukázal, ktorý je proti, tak hneď ho dajú preč. A na druhej strane zase druhá časť politiky sa zastáva prezidenta policajného zboru a vedení NAKE, že to sú ľudia, ktorí robia ťažké prípady a treba im dôverovať a tak. A teraz to je tá otázka, že o 2 mesiace sa to celé rozľuskne. Budeme vedieť, že kto vyhral, kto presvedčil verejnosť a kto tu bude vládnuť v skutočnosti. Obava časti Slovenska, že tu máme zavarené na to, aby sa vrátili pomery spred roku 2020. Je oprávnená? Si myslím, že je. Preto, lebo prieskumy verejnej mienky
ukazujú, že táto obava alebo tento fakt očakávajúci nejaké vrátenie sa spred roku 2020 je reálne. Niektorí ľudia počas tých troch rokov, ktoré ubehli od roku 2020, mi povedali aj tu pod lampou, že ono sa to už tak celkom vrátiť nedá do tých pomerov, keď polícia, prokuratúra, súdy a tajná služba slúžili nejakej časti politiky na ich záujmy a na potieranie záujmov iných alebo povesti iných, lebo a to konštatovanie je, že keď raz dáte policajtom, vyšetrovateľom, sudcom, prokurátorom dôveru a slobodu, tak sa jej už nebudú chcieť vzdať. Že vlastne tá situácia sa zmení možno nie v politickom zmysle, že znova sa môžu vrátiť tie isté politické strany, ale optimisti alebo ľudia, ktorí toto hovoria, tvrdia, že ak budú chcieť znova manipulovať trestné konania, vyšetrovania sudcov, prokurátorov, tak narazia, lebo tí ľudia si zvykli na slobodu a nebudú sa ich chcieť vzdať. Je to príliš optimistické tvrdenie? Ja si myslím, že to je úplne scestné tvrdenie. Lebo? Lebo tú slobodu a tú voľnosť v medziach zákona cíti len zo pár policajtov, takých jak napríklad pán Čurila alebo jeho druhovia. Im je jedno, alebo aj bolo jedno, kto je minister, kto tu zväzuje ruky, rozväzuje ruky. Oni si robili svoju robotu bez ohľadu na to, aká je politika pri moci. Čiže sú takíto policajti. Potom sú aj takí policajti, ktorí rozmýšľajú vlastne autocenzúrou, auto sami seba nejakým spôsobom orientujú, že v tejto situácii politickej, či je vhodné vôbec stíhať nejaké osoby, či to neprinesie len problémy mne, alebo teda takým, jak som ja, tak sa do toho radšej nepúšťajú v predpoklade, že toto sa teda očakáva. Tí policajti, vlastne to zväzovanie rúk a rozväzovanie rúk, to je taký pojem, ktorý sa tu teraz veľmi moderne všade prezentuje, ale tie zväzovanie a rozväzovanie rúk, vlastne sami policajti si to robia. Sami si ruky zväzujú, rozväzujú podľa toho, že čo sa im viac pozdáva. Čiže teraz napríklad pani Saková sa vyjadrila, že keď odíde pán Hamran, tak 95% policajtov sa bude tešiť, alebo že budú spokojní. No a to je zaujímavé. Neviem, z akých informácií, alebo prieskumov, alebo analýz vyslovila túto vetu. No tak zoberme si, že čo hovorí pán Hamran, policajný prezident. Silou, mocou zamedzuje politickému ovplyvňovaniu nejakých kaos, práce polície. Dokonca vidíme, že to vyhrotil až do toho, že musel, alebo bol odvolaný minister vnútra. Čiže robí to fakt silou, mocou. Za ďalšie, zamedzil politicky alebo inak dosadzovaniu funkcionárov v policajnom zbore. Čiže len na základe profesie, odbornosti, ako to nazýva, s morálnym kompasom dobre nastaveným. Čiže takýchto funkcionárov dosadil do funkcií tých, čo boli podozriví, alebo priamo to bolo zjavné, že boli politickí nominanti politiky alebo nejakých vplyvných osôb v teritóriu, tak týchto poodvolával. Čiže zabezpečil profesné riadenie policajného zboru. Zabezpečil spolu s ministrom nové motorové vozidlá, moderne pomalované, vyše 900 aut. Policajtom zabezpečil toto. Hovorí, že snažil sa zvýšiť platy manažérom, až manažerské platy rozprával. Zvýši počet policajtov hliadkujúcich, zjednoduší školský proces. Proste toto všetko hovorí pán policajný prezident. A pani Saková hovorí, že 95% policajtov toto nechce. No. Čiže, a nechce? No, ja neviem, ona skade bere toto číslo, kto jej to povedal, alebo či to má nejak, či si robila prieskum medzi policajtmi. Zrejme, asi ju niekto zaviedol, lebo ja mne sa nechce veriť, že 95% policajtov nechce to, čo tvrdí, že chce pán Hamran. A že
Čiže tu je nejaký problém. Čiže ak by mala byť pravda, že 95% policajtov nechce taký štýl manažmentu, ako presadzuje súčasný policajný prezident, tak potom je to s našim policajným zborom strašne biedné. Potom sa veľmi ľahko môže stať, že vlastne čo chcú, keď nie toto. Apolitické, voľné ruky. Tak čo chcú? To, čo bolo predtým. Že nemusia robiť veľké kauzy, nikto to od nich ani neočakáva. Ak náhodou aj narazia na nejakú inkriminovanú veľkú megakauzu, tak ju radšej nedokončia, aby nemali problémy. Alebo potom, keď aj na nejakú narazia, tak idú za tým podozrivým a pomaly ho vydierajú, že môžu to zahrať do autu, keď im zaplatí peniaze, čo teraz vychádza na prvých tých rôznych súdnych procesov už. Že dokonca poskytujú ochrannú ruku nejakým ľuďom, ktorí im dopredu platia nejaké poplatky, aby si zabezpečili voľné pole pôsobenia. Čiže toto chcú tých 95% policajtov, čo hovorí pani Saková. No tak takýmto policajtom rozviazať ruky, že nech si robia, čo chcú, tak to je možno trochu nebezpečné. Ale ja som pevne presvedčený, že to číslo není pravdivé. Tých policajtov, ktorým sa páči toto apolitické, profesné riadenie, je oveľa viac, jak 5%. No a rozviazané, zviazané ruky. Policajti, oni zistia, im netreba vyslovene povedať, že tu robte, to nerobte, alebo že im vyslovene dať nejaký zoznam našich osôb, ktoré sú nedotknuteľné. Oni jednoducho to zistia vlastne, oni to testujú, vždycky to tak bolo, že čo povie nadriadený, prídu so super informáciou, a kde je v pozadí nejaký kamarát toho nadriadeného a čakajú, čo povie nadriadený. Alebo vedia nadriadený, s kým sa stretáva, s kým chodí na večierky, s kým chodí na polovačky, s kým, kto je jeho osobný priateľ. Čo o kom hovorí. Oni to vedia. Čiže vidia, že tu zbytočne nebudeme vrtať do včielieho úla. Čiže toto sú tie viazané ruky. Ale keď je taký manažment polície, ktorý je kategoricky proti tomu, nikdy nič nevybavuje, nikdy od žiadneho podriadeného nechce, aby mu pomohol niečo pozitívne vyriešiť pre nejakého známeho, tak títo policajti vedia, že teraz sa to nehodí, tak teraz buď budeme robiť, alebo prídeme v tomto prípade o prácu. Čiže takto nejak je to z toho zväzovanie a rozväzovanie rúk. Napríklad policajti, keď videli, že policajný manažment sa stretáva s rôznymi ľuďmi, ktorí sú podozriví z rôznej nekalej činnosti, rôzni vysoko postavení podnikatelia, tak rozmýšľajú, či to pre ich kariéru bude prospešné, keď proti takýmto ľuďom budeme viesť nejaké konanie. Či budeme upozorňovať, že tu nejaký problém je. Tak nejak. Spomenul si v jednej chvíli vyšetrovateľa NAKA, pána Čurilu, ktorý má to nešťastie, že sa z jeho mena za posledné 2 roky stala z úst opozície, ale aj Sme rodina nejaký symbol zneužívania polície alebo vyšetrovania proti politickej opozícii. A ty si ho pritom použil v súvislosti s tým, že to sú ľudia, ktorým je jedno, aká je politická garnitúra, čo sa môže a nemôže v zmysle politického zadania, ale že robia v súlade so zákonom. No tak to je úplne zaujímavé, lebo presne o nich sa tu 3 roky rozpráva zo strany opozície a Sme rodina, že práve opak, že oni zneužívajú trestné stíhania, že zneužívajú vyšetrovanie, že konajú na politickú objednávku a že porušovaním zákonov chcú škodiť opozícii. Ja som sa asi pred rokom tu rozprával s prokurátorom špeciálnej prokuratúry Šantom a som sa na toto isté pýtal, že tak ak je to pravda, že oni pri tom vyšetrovaní niečo prekračujú zákony a tak, veď oni sú ale kontrolovaní prokurátorom špeciálnej prokuratúry, vrátane pána Šantu vo viacerých týchto veciach. Tak som sa opýtal, že čo on na to hovorí. A on povedal úplne že rázne, že ja ručím za to, že všetko, čo dozorujem ako špeciálny prokurátor pri vyšetrovaní NAKA, je v súlade so zákonom. No a teraz ale tu máme takúto vec, že verejnosť
počúva prokurátora Šanta, ktorý hovorí, ručím svojou profesionálnou cťou za to, že NAKA postupuje v súlade so zákonom. A potom tu máme opozíciu a Sme rodina, ktorí hovoria, že naopak. Že to sú politicky nasadení ľudia, aby zničili opozíciu. Tak čo hovorí bývalý policajný prezident a bývalý poradca ministra vnútra na tento spor? Ako to je? Ja na to hovorím to, že policajti Čurila a spol boli nasadení na útvare, ktorý má rozkladať, stíhať, riešiť organizovanú kriminalitu, zločinecké štruktúry. Oni presne robili to, čo hovoril popis ich činnosti v ich zaradení. Rozkladali zločinecké štruktúry Sýkorovcov, Takáčovcov a popri tejto činnosti získali svedecké výpovede o osobách, ktoré síce neboli súčasťou tých Takáčovcov, ale ľudia, ktorí ich obvinili, svedčili o iných skutočnostiach. Tí svedčili ešte o vyšších skutočnostiach. Čiže oni robili presne to, čo všade na svete robia takéto štruktúry, ako je NAKA. Idú od spodného stupňa vyššie podľa zákonných možností, svedeckých výpovedí, ktoré následne preverujú, potvrdzujú, získajú dôkazy. Čiže toto je robota. Takto sa to robí všade na svete. To, že sa do tých vyšetrovacích úkonov, do tých svedeckých výpovedí rôznych obvinených dostanú osoby, ktoré možno dovtedy si mysleli, že nikto proti ním vypovedať nebude, že oni sú nedotknutelní, tak zrazu zistili, že sú dotknutelní, preto lebo svedecká výpoveď hovorí, ďalšia to potvrdzuje, jednoducho z tých dôkazov postupne postupovali, až sa dopracovali k takým osobám, ktoré tu politici si myslia, že to nemali robiť. Čiže čo mali robiť, keď majú takú svedeckú výpoveď? Mali hodiť do koša? Alebo nezaoberať sa? Alebo povedať tomu svedkovi, toto nehovor, lebo to sa teraz nehodí? To jednoducho, to by bolo porušenie zákona. To by bolo zneužitie pravomoci, ak by to takto urobili. Čiže oni postupovali podľa zákona. A keď to hovorí aj prokuratúra, ktorá dozoruje ich činnosť, no tak potom tu není čo pochybovať. Jednoducho prokurátor je ten, kto garantuje zákonnosť. No a tí, čo sú proti tomu, mediálne vystupujú. Vidíme, že trestnoprocesne nie sú úspešní, lebo súdy tých obžalovaných aj odsúdili. Tých, ktorí boli obžalovaní. Niektoré súdy robia nejaké obštrukcie, že vrátia spis. Majú na to právo, lebo zistiu nejakú možno chybu. Vyšetrovatelia chybu opravia, doplnia a zas to putuje zas svojou cestou. To je normálny systém právny. Existujú opravné prostriedky. Keď legislatívci alebo zákonodárny orgán pripustí alebo ustanoví do zákonov možnosť opravných prostriedkov, tak samozrejme, že sa predpokladá všade na svete, že sa môže stať chyba. Chyba neznamená, že konáme v rozpore so zákonom, alebo že úmyselne niekomu chceme zle. Chyba, na to sú odvolacie orgány, na to sú opravné prostriedky. Zistí sa chyba, opraví sa chyba, ak je opraviteľná a postupuje sa ďalej. Čiže to je normálne všade na svete tak. No a všade na svete je to tak, že čím vyššie postavení spoločenskí ľudia, tým väčší cirkus robia mediálny. Lebo pre nich je, pre ich samotnú existenciu je dôležité to, že aby boli, keď sú verejne činné, možno, že aj politicky, alebo spoločensky známe, pre nich je oveľa horšie to, že spoločnosť ich začne považovať za zločincov. Potrebujú to svoje meno nejako ochrániť. Čiže mediálne sa snažia očistiť a prezentovať, že sú nevinní, že to je všetko politicky vykonštruované. To je bežný jav všade na svete, kde sa také niečo stane. Už boli stíhaní premiéri, bývalí premiéri, prezidenti. A všetci vždy tvrdili, že to bol politický nejaký boj, revanš. Ale nakoniec vysvetlo trestnoprocesne, že to bol postup podľa dôkazov a korektne vedený. Asi na to by teraz títo dotknutí povedali toto, že ale veď my sme vám tu ukázali množstvo nahrávok, legálnych či nelegálnych, to už teraz dajme bokom,
tých rôznych vyšetrovateľov, ktorí sa vyjadrujú o tom, že pani Santusovej dajú zapáliť auto, že treba robiť opozíciu, že keď sa to nepodarí, tak bude peklo a proste tak. A hovoria, že však nie my hovoríme tieto veci. Oni sami to hovoria na tých nahrávkach. Odpoveď? Policajti, keď debatia na poradách, kde rozoberajú situáciu, tak hovoria rôznym jazykom, hovoria všeličo možné. Sám som sa zúčastnil veľa, veľmi veľa takýchto porád. Tam si nedáva policajt pozor na to, či hovorí spisovne, či zapletie do toho niečo, čo možno by nemal spontánne. Dôležité je, že či to potom aj zrealizuje to, čo rozpráva. To je debata spontánna medzi kolegami, priateľmi. No, čo si mal o tom myslieť občan, alebo ten, kto to sleduje? V prvom rade už vyšlo najavo, že veľa z týchto nahrávok bolo zostrihaných, účelovo skombinovaných tak, aby tvrdili presný opak toho, čo v skutočnosti bolo povedané. Už toto by malo vydesiť niektorých ľudí, že ako je možné, že to až takto niekto je schopný zostrihať, aby tomu dal úplne iný zmysel, iný význam. No, to je jedna vec. Druhá vec je, potom tu boli iné nahrávky, ktoré tiež boli zverejnené z polovníckej chaty. Tam tiež to sa hovorilo o tom, že obhajca prokurátorovi odrazí hlavu, keď jeho klient bude odsúdený. Potom, že svedkovi najradšej by pichol vidličku do čela a toho svedka predtým vlastne inštruoval, že má vypovedať tak, aby to sedelo obhajobe a nie tak, ako je realita. Čiže treba to, ak jedna situácia je len voľná debata, tak aj druhá situácia by mala byť len voľná debata, alebo o tom naopak. Čiže nie je tak, že jedno je niečo zlé a iné kamarátske debaty sú v podstate nič. Len kamarátske debaty. Posledná vec v tomto spore je znova kritická smerom ku koaličným politikom. A tá je podľa mňa vážna. Opozícia sa často bráni tým, že však tí politici, ktorí prišli po roku 2020 k moci, sami hovorili, že toho a toho treba zavrieť a keď boli prví obvinení, tak tam škrtali, odškrtávali si z takého nejakého skariet alebo z čoho, že kto už je zavretý alebo kto už je obvinený a kto nie je. A že tým politici, nie vyšetrovatelia, vlastne zadali tón. Išlo teda o Igora Matoviča, Veroniku Remišovu a niektorých ďalších. Reakcia? No, moja reakcia bola aj vtedy, aj potom, aj teraz, že toto bola najväčšia chyba, akú mohli politici urobiť. Lebo v podstate terajší opoziční politici robia len presne to isté, čo oni robili predtým. No a tým pádom je situácia vyrovnaná. Nemali to robiť. Politik nemá hovoriť veci, že zavrieme, podoba si pôjdu. Tieto vety jednoducho politik by nemal hovoriť. Politik má konať vtedy, keď konať má. Čiže keď treba prijať nejaký zákon, ktorý pomôže policajtom vyriešiť problém, tak ho treba prijať. Keď treba rozhodnúť o situácii v parlamente, tak treba rozhodnúť. A to je rola politika v boji proti mafii. Čiže boj proti mafii to není trestné stíhanie. Trestné stíhanie je len tá čerešnička na torte. To je celospoločenský jav boj proti mafii. Čiže bojovník proti mafii môže byť každý, ale len vtedy je naozaj bojovník proti mafii, keď to robí v tej pozícii a vtedy, v akej sa nachádza. Čiže napríklad podnikateľ tiež môže byť bojovník proti mafii, a to tým, že nepodláhne vydieraniu. Nebude platiť výpalné. Nezapojí sa do nejakých nelegálnych ekonomických štruktúr vo videnie rýchleho zisku, lebo vidí, že to je krimin, to je zločin, nechce sa do toho zapliesť. Môžem povedať, že je statočný, čestný bojovník proti mafii. A ešte väčší bojovník je, keď túto situáciu nahlási na polícii a dokonca svedčí. Toto je väčší bojovník proti mafii, takýto poctivý podnikateľ ako politik, ktorý hovorí, že ja som bojovník proti mafii
a potom neurobí nič. Čiže politik môže byť tedy bojovník proti mafii, keď prijíma legislatívne úpravy, legislatívu tak, aby ten boj mohol byť efektívny. A okamžite, nie s omeškaním, keď už to v podstate není potrebné. Lebo veľa trestných stíhaní sa skončí konštatovaním súdov, alebo ešte možno prokurátorov, alebo dokonca vyšetrovateľmi, že vyšetrujeme, len zistíme, že skutok není trestným činom. Nejaká štruktúra ekonomická. Není trestným činom, ale je to evidentné, že je to protispoločenské, škodí to spoločnosti, ale není to trestným činom. Tak čo má urobiť politik? Okamžite túto situáciu popísať, že toto konanie bude trestný čin. Čo, zmeniť zákon? Zmeniť hneď. A nie nechať to, lebo keď sa to nechá svojvoľne, tak ten organizovaný zločin a to sofistikovaný to bude dovtedy používať. Dokonca má precedens, že toto není trestný čin. Potom je ďalšia situácia, že je síce trestný čin, len sa nepodarilo dokázať, kto je páchateľ. Prečo? Polícia nemala patričné kompetencie. Zdlhavý trestný proces. Jednoducho trestnoprocesné prekážky alebo legislatívne prekážky. Tak tie prekážky treba okamžite odstrániť, keď polícia signalizuje, že takto to nevieme dokázať. No, to je rola politika, ktorý je bojovník proti mafii alebo proti tomuto organizovanému zločinu, alebo dokonca korupcii. Keď je problém paragraf 363, povedzme, to obrovský problém mediálny, či je na mieste, či nie. Síce ústavný súd konštatoval, že není v rozpore s ústavou, jak je, ale či by vôbec mal existovať, alebo nemal existovať a v jakom rozsahu, to sú tu právne dilemy. Ale keď evidentne spoločensky sa vidí, že tento paragraf robí problémy, tak ho jednoducho treba novelizovať alebo zrušiť, aby sa tie ruky tej polícii a tej prokuratúry a nakoniec aj súdov uvoľnili. Nejak uvoľnili. Ale keď toto je rola politika, upravovať legislatívu vtedy, keď je to potrebné a tak, ako je to potrebné. Čiže toto je teda, tomu to dôležité. Rozumiem, tak sme tu pred voľbami a po voľbách počúvali, najmä zo strany Igora Matoviča, že on teda urobí všetko, aby korupciu zničil a potrestal a teraz má na tričku, že my vás nepredáme mafii, tak z toho, čo si teraz hovoril, vyplýva, že tento bojovník proti mafii to zvládol? Tak evidentne nie. Preto, lebo to, čo tu on nazýva mafia, niekto to nazýva politická opozícia, niekto oligarchia, niekto temné sily. Zas napriek tomu, že sa už trestnoprocesne súdne preukázalo, že nejaké zneužitie štátnych orgánov v prospech politiky tu bolo, evidentne, však sú odsúdení ľudia, tak tieto súdne procesy, ktoré to mali dokumentovať, dokazovať, že sa to stalo, že jednoducho to bolo, tak v podstate ako keby nahrávali tej opozícii, že vidíte, koľko veľa ľudí tu bolo počas nejakých politických procesov perzekovaných a odsúdených, to vôbec nebola pravda a tak ďalej. Čiže toto, kto to má na svedomí, že čím viac sa robí, tým je to pomaly horšie. Boj proti tomu takémuto organizovanému zločinu, alebo mafii, alebo jak to nazveme, to si vyžaduje v prvom rade otočiť verejnú mienku v prospech toho boja. To ľudia musia chcieť, že toto tu nechceme, toto tu nesmie byť, sme proti tomu, musia to chcieť, lebo až potom budú vo voľbách voliť tak, ako by si tá situácia vyžadovala. Ale keď to v podstate ani veľmi nechcú, lepší, viac im vyhovuje systém, že dá sa všeličo vybaviť, stačí mať známosti na správnom mieste. Ale v 2020 to chceli, nie? No tak áno, len neviem, stala sa kdesi zrada, že jednoducho verejnosť vníma, verejnosť,
polka verejnosti, podľa prieskumov, vlastne v podstate chce ten bývalý systém. Mne minulý týždeň za mnou prišiel jeden známy a chcel, aby som mu vybavil nejakú pozíciu pre jeho rodinného príslušníka. A ja hovorím, teraz není taký systém, to sa nedá vybaviť nič. Nech sa prihlási, nech je najlepší, tak sa tam dostane určite vtedy. A on silou, mocou, že ale určite sa niečo dá. Hovorím, nie, teraz je systém taký, že to neexistuje. No a tento človek ináč, ja ho poznám, poctivý, normálny podnikateľ, hovorí, že toto je zlý systém. Pre ňo toto je zlý systém, keď nevie takto vybaviť svojmu rodinnému príslušníkovi nejakú funkciu. Tak to je ten problém. No ale... Čiže tú verejnú mienku, ak není verejná mienka postavená tak, že všetci, alebo aspoň drvivá väčšina rozhodujúca, chceme, aby to bolo demokratické, právne, aby každý mal rovnaké šance, nemusím mať známosti, nemusím nič vybavovať, som najlepší, mám kreatívnu schopnosť, som študoval kvôli tomu, aby som niečo dosiahol a cítim tu nádej, že teraz sa to naozaj dá a vidím, že naozaj a nevidím to, že ten nič neštudoval, ten kašľal na všetko, len zrazu sa k politike dostali ľudia, ktorí sú v rodine prepojení a on má šancu, nič preto neurobil, len za to, že zhodou okolností jeho rodina alebo známy je v nejakej funkcii. No tak toto, a keď tá verejná mienka musí byť natočená na túto stranu, tú pozitívnu. No a ona na tú stranu už od vraždy v roku 2018 bola, však jednotlivé voľby, či komunálne, prezidentské a potom aj parlamentné to potvrdzovali. Kde sa stala hlavná chyba? Veľmi veľa som nad tým rozmýšľal, že kde sa stala chyba. Možno, že tá vôľa aj bola, len vôľa je málo. Treba to aj urobiť. A aj podľa toho sa správať. Aby nebolo možné ani len na chvíľu, ani na sekundu, ani v jednom momente to spochybniť, že to chceme robiť takto. To je strašne ťažké. Ľudia v kritických momentoch polavia, pristúpia na to, že niečo vybavím. Nejak jednoducho to potrebuje strašne seba zapretie, kde sa stala chyba. Možno chyba bola aj chyba. Treba aj to priznať, že boli tu krízy covidové, kde všade na svete boli demonstrácie, všade ľudia jedných súhlasili, väčšinou nesúhlasili s tými opatreniami. Všetkým to ubližovalo v podnikaní, v pohybe, osobnej slobode a tie temné žily to využili, tú nervozitu. A o to viac vedeli pôsobiť na city tých ľudí, že vidíte, toto sú tí zlí, tí vám sľubovali blaho a teraz vidíte, čo robia. Zakazujú, dokonca ich nazývali, že sú fašisti, že zakazujú, prikazujú, ale robili to v mene toho zdravia, v mene života tých ľudí. Možno, že interpretovanie alebo teda komunikácia nebola najvhodnejšia, že ešte viac to zbudzovalo tú nervozitu. Potom prišla do toho vojna na Ukrajine, migračná kríza, ktorá tu predtým nikdy nebola, len ňou strašili politici, ale teraz reálne bola. Čiže teraz, a tie temné sily, ja to nazývam temné sily, veľa ľudí sa smeje, že čo to vlastne chcem, ale ja nechcem hovoriť mafia, nechcem hovoriť nič zlé, proste to zlo toto využilo. Využilo to a nikto sa proti tomu nepostavil a neinterpretoval to zrozumiteľne tým občanom, že zamyslite sa nad tým všetkým a naozaj chcete, naozaj to zneužívanie štátu. Nakoľko k tomu nezdaru a k tej premene verejnej mienky prispelo to, že post tajnej služby šéfa pripadol Smerodina a generálnym prokurátorom sa stal z rozhodnutia Smerodina a Olano pán Žilinka. Nakoľko to prispelo k tej dezilúzii? No, zrejme to niečím prispelo, ale nemalo sa to stať, že šéf tajnej služby není človek premiéra, premiérskej strany, ale inej strany, ktorá si vlastne
môže vynucovať rôzne privilégia. No, toto sa zrejme nemalo stať. A post generálneho prokurátora? Post generálneho prokurátora. Mne sa k tomu ťažko vyjadruje, hoď som už teraz politik, ale ja nemôžem len tak trepať z dve na tri politicky. Ja stále musím hovoriť len tak, ako som hovoril vždy. Generálny prokurátor rozhoduje, je to jeho právomoc, on si potom nesie zodpovednosť za svoje rozhodnutie a nejak to kritizovať, nekritizovať, to nech robia analytici alebo nejakí iní politici. Jednoducho, generálny prokurátor je generálny, ako rozhodne, tak rozhodne. V niektorých prípadoch vidieť, že zrejme zneužil, alebo nezneužil, nadužil nejaké svoje právomoci, no ale zas tá politika, tá koalícia, tá mala okamžite reagovať, aby buď omedzili jeho právomoci, alebo nejak zareagovali tak, aby sa to nemohlo stať. Však aj ústavný súd rozhodol o tej 363, že to, že je podľa ústavy v poriadku, je v poriadku, len treba zvážiť, že či nebol nadužívaný alebo používaný v rozpore so zákonmi. No, čiže toto mali politici okamžite vyriešiť. Vtedy by boli bojovníci proti mafii. Ty si sa pred pár mesiacmi rozhodol, že ako celoživotný policajt, potom zástupca prezidenta, potom prezident policajného zboru a potom poradca ministra vnútra, že už nebudeš v tejto role, ale že vstúpiš rovno do stranickej politiky a dnes si kandidátom Progresívneho Slovenska v parlamentných voľbách. Pre mňa bolo toto rozhodnutie prekvapujúce. Čo ťa k nemu priviedlo? To som tu už rozprával. Nerád hovorím to isté dvakrát. Práve toto ma k tomu priviedlo. Že aby som vysvetlil, alebo nejak pokusil sa vysvetliť, alebo to tak robil, ukázal, že čo je tá správna rola toho politika. Jedna vec je rozprávať, to mi veľmi nejde. Frázy zachránime, zveladíme, zabezpečíme, to ja neviem. Ale nejak argumentačne ukázať a potom to aj tak urobiť, že ako by to teda malo byť. Keď sme začali tým sporom s ministrom vnútra, medzi ministrom vnútra a vedením polície, tak to bol taký spor teraz, ale táto otázka sa tu s nami tiahne od roku 89, keď už máme demokraciu, že ako to vlastne má byť? Že aký má byť vlastne vzťah vedenia polície a vedenia štátu alebo vedenia ministerstva vnútra? Kto má za čo zodpovedať? Kto má byť komu podriedený a v čom? A niekedy je to tak, že to politici preženú a starajú sa do vecí, do ktorých sa nesmú starať, vrátane vyšetrovaní. Máš predstavu, keď už teda kandiduješ, a jedna z možností je, že keď bude Progresívne Slovensko úspešné, tak môžeš sa stať ministrom vnútra. Máš predstavu o tom, ako by to malo medzi ministrom vnútra, ministerstvom vnútra a políciou, vyšetrovateľmi, NAKou fungovať? Samozrejme. Ako? Nemám. Kebyže nemám riešenie, tak by som do toho ani nešiel. Do celej tejto politiky. To je najzákladnejšia vec v demokracii. Upraviť právne, zákonne vzťah medzi ministrom vnútra, ktorý zodpovedá za vnútornú bezpečnosť štátu, a policajným zborom alebo policajným prezidentom, ktorý je vlastne výkonná zložka, ktorá má presadzovať v podstate uplatňovanie alebo presadzovanie práva, sa to volá. Zložka na presadzovanie práva. Čiže to právo má tvoriť minister, politika, a polícia má ho presadzovať, ak je porušované alebo ak není dodržiavané. No, rovnováha alebo kompetencie tohto vzťahu, to je to najdôležitejšie, čo v demokracii je potrebné vyriešiť. Čiže na jednej strane nemôže byť policajný zbor totálne nezávislý, jak možno niekto hovorí, že si tu robí, čo chce. Policajný zbor musí
to musí vždy postupovať podľa zákonov, ktoré sú platné. Tieto zákony prijíma teda zákonodárny zbor, ktorý je volený občanmi. Z vôle ľudu je tam. A aj minister vnútra je tam z vôle ľudu, preto, lebo zvolili stranu, ktorá ho nominovala. Čiže on vlastne má v mene tých ľudí presadzovať svoju politiku. A keď tento minister v rámci programov vyhlásenia vlády, schváleného parlamentom, povie, že toto sú priority môjho ministerstva vnútra, tak policajný zbor to musí robiť. Nemôže si robiť niečo iné. No lenže toto je politické deklarovanie, že znižovať kriminalitu mládeže alebo odhalovať korupciu v najvyšších štátnych sférach, proste zbudovať dôveru policajného zboru. Toto sú tie politické výzvy, ktoré minister vnútra deklaruje, vďaka ktorým je minister vnútra. No a policajný prezident, on musí byť schopný toto pretaviť do činnosti policajného zboru. Čiže policajný prezident musí byť zodpovedný za činnosť polície celej, cakom pak. Teraz je to trochu kombinované s ministrom vnútra, lebo musí mať absolútnu personálnu právomoc aj výkonnú právomoc. Ekonomickú má ministerstvo. To je také dvojkolajné u nás, že neexistuje v podstate právna subjektivita policajného zboru, lebo nemá ani rozpočtová organizácia, je závislá na ministerstve. Ale ja nakoniec som zvážil, že to není úplne zle, lebo sa vyvažujú. Nemôže byť absolútne ani jeden, ani druhý bez nejakých vyvážených kontrolných mechanizmov. Čiže no, policajný prezident zodpovedá za činnosť policajného zboru s tým, že plní programové vyhlásenie vlády, ktoré rozpracuje na podmienky policajného zboru. A on osobne, ako osoba, zodpovedá za svoju činnosť ministrovi. Čiže nie policajný zbor ministrovi, ale prezident. A minister kontroluje, či ten policajný zbor plní to, čo hovorí programové vyhlásenie vlády. Čo vlastne kvôli čomu sme my vládna garnitúra. Keď neplní, že kriminalita, ktorá má klesať, tak stúpa. Keď sa neodhaluje nič korupčné, alebo dôveryhodnosť policajného zboru klesá, tak vyvodí dôsledky voči tomu prezidentovi. Že to vymení ho jednoducho. Čiže musí mať pravomoc ho vymenovať a aj odvolať toho prezidenta. A to je strašne dlhé, toto neviem, či tu máme čas sa tým všetkým zaoberať, ale dôležité je toto, že osobná zodpovednosť, tu nikdy nebola žiadna osobná zodpovednosť za nič. Každý si tu robil pomaly, nie že čo chcel, ale aj médiá, aj tretí sektor, aj občania, ak sa stala nejaká problematická udalosť, kde si na okresnom rejiteľstve, na obvodnom oddelení, tak hneď sa pýtali ministra, že čo s tým robí, ako je to možné. A to sa treba pýtať toho okresného riaditeľa, že ako je to možné. To sa ho má pýtať krajský riaditeľ a toho až prezident. Čiže policajný prezident zodpovedá za policajný zbor. Krajský riaditeľ za krajské riaditeľstvo. Ale prezidentovi on osobne za svoju činnosť. Či to dobre riadil, či to krajské riaditeľstvo robí to, čo robiť má. Takto sa to musí zadefinovať. Dobre, toto je zrozumiteľné, ale v porovnaní s dnešným stavom by na to, aby to bolo, ako si teraz povedal, trebalo zmeniť nejaké zákony, alebo ani nie? Treba zmeniť nič, len systém hodnotenia práce. To znamená? Že musí byť jasne definované, že čo sú jeho úlohy. Toho prezidenta? Toho prezidenta. A keď ich neplní, alebo plní ich zle, tak minister ho môže kvôli tomu neplneniu odvolať z funkcie. Nemôže odvolať len tak svojvoľne, musí to zdôvodniť, predložiť verejnosti, že vyhodnotil som prezidenta, lebo mal tieto úlohy a neplnil ich. A uplnil ich zle. Evidentné je, že neplnil. A potom ho odvolá. A ten prezident musí mať kompetenciu obhajoby tiež. Môže argumentovať tiež verejne, že ale plnil som. No a nakoniec rozhodne minister, ale bude to jeho politická zodpovednosť. Keď ho tam nechá, alebo keď ho odvolá. Teraz tie 2 mesiace, ktoré sú pred nami, budú podľa mňa pre teba
také úplne že nové. Vlastne sa od teba bude chcieť, predpokladám, až to, že aby si chodil po mítingoch. Pričom sám hovoríš, teraz si aj povedal, že v tejto relácii, že ty nie si taký, ktorý kecá, alebo ktorý rád hovorí, sľubuje všelijaké nereálne veci a tak. Pričom na mítingoch sa tak trocha z definície očakáva, že budeš také veci hovoriť také, čo ľudí tak zaujímu a pritiahnu k voľbe tej strany. Tak, pár otázok k tomu. Budeš chodiť na mítingy? No, budem. S radosťou? S radosťou, lebo ja rád vysvetľujem ľuďom, ale nie veci, že nebojte sa, všetko bude super, všetko bude dobre. Viem, že nebude. Viem, že to bude bolieť. Viem, že to bude problematické. Vlastne aj policajtom. To, čo ja chcem presadiť, v podstate to pre policajtov vôbec nie je jednoduché. V kuse len pracovať, robiť to, čo robiť mám, nie je to, čo nemám. Len predstierať, že niečo robím. Alebo tu špekulovať, že či sa to môže, nemôže. Čiže to rozviazané ruky polície. Záleží od toho, že kto ich rozväzuje a prečo. No. Čiže to je, nechcem sa tu okolo toho nejak veľmi rozširovať. Pýtam sa ale na to, že to je úplne iná rola. Byť politikom je úplne iná rola, ako byť policajným prezidentom, alebo poradcom, alebo viceprezidentom. Napríklad ti budú všelijakí mediálni poradcovia hovoriť, ako sa máš obliecť, čo máš povedať, čo nemáš povedať, čo máš kde povedať a inde nie. Pri povahe tvojej nenarazí to? Neviem. Ja vždy robím tak postupne. Keď som bol radový policajt a môj nadriadený šéf obvodného oddelenia niečo nerobil riadne. A som si myslel, že mal by to robiť takto. Mal by tam prísť, že keď ja raz by som náhodou bol ten šéf, tak jak by som to robil takto. Potom som to tak aj robil. Potom, keď som zistil, že okresný riaditeľ podľa mňa má robiť toto. Ja som bol šéf vnútorného odboru. Ja som písal zápisnice z porád operatívnych alebo štábov okresného riaditeľa. Zapísal som si, čo tam odznelo. A potom som napísal zápisnicu. Len mi to bolo strašne nepríjemné písať to, čo tam odznelo, lebo to boli podľa mňa totálne o nič. To boli hlúposti. To, s tým sa nevyriešil nič. Tak som to napísal podľa mňa, ako by to malo byť. Že okresný riaditeľ sa opýtal, šéf kriminálky odpovedal. A okresný riaditeľ, keď si to potom prečítal, to takto nebolo. Ale hovorím, ale mohlo by byť. No, áno. No a potom to takto bolo. Čiže ja som presne vedel, čo by mal robiť okresný riaditeľ. Keď som sa s ním stal, tak som robil presne to, čo sme okresnému vyčítali možno, keď sme boli policajti. A presne som vedel, čo by mal robiť viceprezident, čo by mal robiť prezident, lebo policajti sme mu možno vyčítali, že to nerobí, neskoro to robí, zle to robí, není to dobre. Tak ja som presne chcel robiť to, ako by to malo byť. No a z týchto policajných pozícií som videl, že vidím, čo by mal robiť politik. Už niekoľko vecí som tu už aj povedal. Čiže sa budem snažiť robiť to tak, ako som videl, že to politik nerobí, keď som bol policajt. Čo mi chýbalo? Boli takí ministri alebo politici, ktorí to robili, alebo aspoň sa snažili v tých koaličných rôznych peripetiách robiť to, čo by bolo treba. Takže ja takto to chcem robiť. A úplne na záver. Mnohí sa obávame, ako to dopadne. Všeličo robíme, viacerí, mnohí, od médií, cez politikov, tretí sektor a všelikoho, aby to nedopadlo zle. Existujú všelijaké kampane, existujú mnohé texty, existujú stretnutia s občanmi a vy budete robiť mítingy a všeličo. A teraz otázka je, že o čo o 2 mesiace, 30. septembra 2023, o čo všetko pôjde? Sú to naozaj prelomové voľby?
Sú. Sú prelomové. Ukáže sa, či naša spoločnosť, Slovenská republika, občania Slovenskej republiky, či uveria dezinformáciám, alebo či sú schopní zdržať sa, alebo či sú schopní uveriť aj aspoň z časti nejakým nepríjemným informáciám, lebo vedia, že čo sa týka rozpočtových možností Slovenskej republiky, není veľmi všetko ružové. Len rozdávať a riešiť všetko, to sa nedá jednoducho. A či sú schopní trochu v rámci budúcnosti sa zamyslieť nad tým, že nebude tí, čo tu všetko sľubujú, že to jednoducho nemôžu splniť. Tí, čo hovoria, že tu spravíme poriadok, že to sa nedá spraviť. Tí, čo hovoria, že má byť mier a že Rusi v podstate nič zle nerobia a že Amerika je tá zlá, tak no, tu sa ukáže, že kde je miera pochopenia vôbec celého sveta a vývoja budúcnosti a demokracie. Či sme schopní zachytiť trend svetový, vyvíjať sa, posúvať sa dopredu, alebo nie. Keď sa povie, že to môže dopadnúť zle alebo dobre, čo je to v tvojom pohľade? Čo je to, keď to dopadne zle? Čo to znamená, že to dopadlo zle? Keď to dopadne zle? No, keď to dopadne zle, tak vznikne tu vláda, ktorú budú tvoriť politici, ktorí tu hovoria, že treba sa orientovať na Rusko, nie na Západ, nie pokrokovo, nie v zmysle vývoja, nie pre záchranu environmentálnych hrozieb, ktoré tu hrozia, ale záchranu momentálnej okamžitej situácie, aby sme tu sa mohli možno mať podľa sľubov rok, dva dobre a potom čo bude. A keď dopadne dobre, čo to znamená, že to dopadlo dobre? Keď to dopadne dobre, tak sa môže stať, že pre tých občanov to zo začiatku možno nebude vyzerať vôbec dobre. Keď sa začne konsolidovať verejný dlh, keď sa začnú prijímať fakt racionálne, rozumné opatrenia, ekonomické alebo akékoľvek, alebo myslím to, za čo tu možno prezentujem ja, tá spravodlivosť, zákonnosť, že tu nebude môcť len tak si vybavovať všetko možné, tak toto pre niekoho bude zle. Ale ja som pevne presvedčený, že pre viac ľudí toto bude práve dobre. No. Môže to pri pohľade na čísla, môže to vôbec dopadnúť dobre? No určite, že môže. Ja som pevne presvedčený, že to dopadne dobre. Že nakoniec v tých ľuďoch predsa len zvíťazí to, že nemyslíme len tak akurát teraz a myslíme trošku do budúcna. Budujeme budúcnosť preto, lebo ešte sa to môže vyvinúť oveľa horší, jak je to teraz. Okamžitými riešeniami nevyriešíme nič krátkými, jednorázovými. Keď tieto opatrenia potom o 4 roky, možno o viac rokov, keď už politici, ktorí teraz hlásajú tie jednoduché riešenia, už ani nebudú politici, ale tí občania, ich deti, ich vnúci tu budú stále a až potom pocítia to, čo teraz sa možno v domnenke, že to je teraz najlepšie, vlastne udomácni. Si súčasťou snahy jednej politickej strany o volebný úspech, koľko? 2 mesiace? Zmenilo ti to život? Nie. Nie je to taká veľká zmena? Nie. Baví ťa to? Baví. Čo ťa baví na volebnej kampani? Baví ma
vysvetľovanie ľuďom. A hlavne, keď vidím, že, tí ľudia to vnímajú pozitívne. Niektorí ešte ani nepočuli možno argumentáciu, o ktorej ja hovorím, lebo počúvali len tie výroky z druhej strany, že treba rýchlo všetko, všetko je zle. Proste, a teraz zrazu im poviem, že není to tak jednoznačné, jak ste nastavení. No a už sa mi stále vo viacerých prípadoch, že vlastne sa zamysleli sami nad sebou a už len to, že zamysleli sa, že či náhodou nepodlehli nejakým dezinformačným mámeniam. Už toto ma naplňa takým pocitom, že dobre. Veľa ľudí hovorí, že ja síce hovorím málo, hovorím pomaly, neartikulujem tak, jak roduverný nejaký politik, ale to, čo hovorím, ako keby nejak inak, a dá sa tomu porozumieť. Nie, keď sa rozprávam často s Romanom Kasnicom, tak on mi hovorí, že tí ľudia, ktorí sú často aj na tej opačnej strane, na tej, čo ty nazývaš, že ako keby sily temná, alebo tak, takže najväčším problémom nie je pre mnohých tých ľudí to, alebo u mnohých tých ľudí to, že oni by chceli nejaké zlo, alebo čo, ale že im nie je dostatočne vysvetľované, ako to na Slovensku je a ako by to mohlo byť. Že chýba dobré vysvetľovanie. Je to tvoja skúsenosť? Áno. Stalo sa mi to už párkrát, že som to vysvetľoval možno trochu inak, ako to bolo vysvetľované, čo nedávalo zmysel. A ľudia sa zamysleli nad sebou. Niektorí vyslovene povedali, aha, tak toto je. A prečo to ešte doteraz nikto takto nepovedal? No. Inak to za tie 3 roky ti môžem povedať, že z novinárskeho hľadiska, keď sledujem verejné vystúpenia tých, ktorí teda podporujú právny štát a vyrovnanie sa s minulosťou a tak, a tých opačných, tak čisto z mediálneho hľadiska, my sa často medzi sebou rozprávame s novinármi, že to je dosť biedné výkon tej správnej strany, čo sa týka vysvetľovania alebo reakcií alebo presviečania verejnosti o svojej pravde, že v tomto je že strašná prehra. No, možno, že aj vo forme, intenzite, v obsahu, ale oveľa ťažšie presviečať ľudí o niečom, čo možno není tak na prvý pohľad hneď pozitívne. To, že chcete lacnejšie potraviny, chcete, bojíte sa, tak to vyriešime. Nechcete vojnu? Okamžite ponúkajú riešenia. Oni vedia, že tie riešenia niekto také rýchle neexistujú. Ale hovoria to a to samozrejme, že je vnímané pozitívnejší v tom prvom momente. Ťažko sa prezentuje prezentovanie vyrovnaného rozpočtu v tejto situácii. Tak ako to vysvetliť, aby to bolo super fantastické. Bez toho, že budeš rozprávať, že všetci budete mať vysoké dôchodky, všetci sa budete mať dobre. Ja alebo Progresívne Slovensko to nechceme takto. My sa pokúšame vysvetliť, ako by sme to urobili, čo možno prinesie až ďalším generáciám to pozitívne. Nie hneď. Možno hneď. Hneď, to sa týka spravodlivosti, bezpečnosti, to sa dá urobiť hneď. Keď treba, zmeníme zákony, keď netreba, nezmeníme, ale aspoň zabezpečíme, aby tie existujúce sa dodržiavali. Kto ich nebude dodržiavať, tak bude mať problémy. Ako to 30. septembra dopadne podľa Jaroslava Spišiaka? No tak, čo mám na to povedať? Tak, ako rozhodnú voliči. Budeme sa snažiť ich presviečať, aby sa zamysleli, čo bude to najprospešnejšie do budúcna. A tak. Ďakujem, že si prišiel. Teraz je leto, polovica leta. A to je teraz, keďže termín volieb je 30. september, tak pre politikov alebo kandidujúcich ľudí to vyzerá dosť blbo v zmysle, že dovoleniek a voľného času a trávenia času s rodinou. Už si stihol dovolenku? Áno. Čiže teraz máš teraz taký kalendár, ktorý ti vytvorili nejakí ľudia, PR manažéri, že vtedy idem tam, až do toho septembra? Nemám taký kalendár. A jak bude prebiehať tá tvoja účasť v kampani? Prispôsobím sa aktuálnej situácii. Čiže čo, že budete volať na jednotlivé meetingy a tak?
Uvidíme presne, ako to bude. Situácia je vo vývoji. Plán je, ktorý sa plní. Tak podľa toho. Už si narazil na také, že pán Spíša, však výborne, čo hovoríte, ale toto nehovorte? Či som to narazil v pozície... Kandidujúceho človeka. Kandidujúceho človeka nie. Nehovoria ti, že toto nehovorte, toto hovorte? A tak... Nie, nie. To mi nehovorí nikto. Čo narazil si za ten krátky čas, čo si v politickom prostredí na nejakú vec, že tak toto som nemal urobiť? Urobil si nejakú chybu už? Hej, urobil som hneď v prvom rozhovore. Som sa rozhovoril o špecifických policajných záležitostiach a to bola chyba, to som nemal robiť. A odtedy? A odtedy si dávam pozor. Ja sa pamätám, že to bol až taký protikampaň proti tebe, keď sa to týkalo nejaké vyjadrenie o drogách alebo čom, že vidíte, tak toto, keď zvolíte, to bude katastrofa Sodoma Gomora na Slovensku. Už si zvykol na takéto útoky? Neviem, ja nevšimol som si ich. Možno ešte len prídu, lebo tak rátame s tým, že tesne pred voľbami prídu všelijaké možné útoky a priostrí sa to, ale človek musí byť na všetko pripravený. Čakať. Keď si sa rozhodoval, či to zoberieš, politické angažma, čo ti povedala najbližšia rodina? Povedali mi všeličo. Ale v podstate to pozitívne prijímali. Nesúhlasili niektorí členovia rodiny, ale ma podporujú. Niektorí to veľmi pozitívne privítali, ba dokonca, ak by som do toho nešiel, tak by som ich sklamal. Všelijaké možné verzie tohto bolo. Ale nakoniec všetci ma podporujú. Môže to dopadnúť iba dvoma spôsobmi. Buď budeš vo vládnej funkcii, alebo budeš v opozícii na 4 roky. Si s tým uzrozumený? No, ja pevne verím, že nebudem v opozícii. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Diskusie Pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.